Európsky kontinent tvorí 44 krajín a žije na ňom 700 miliónov ľudí. 27 z týchto krajín, ako sú tie, ktorých mladí ľudia sa zúčastnili projektu Young Project Coordinators Grow Up Taliansko, Portugalsko, Česká republika, Litva, Slovensko sú súčasťou Európskej únie, občianskej a politickej realite v nepretržitom numerickom rozširovaní, s rôznymi kultúrami a tradíciami, ktoré spájajú rovnaké hodnoty a ciele. Zjednotenie v rozmanitosti. Európska únia je oveľa bližšie, ako si dokážete predstaviť. Hrá dôležitú úlohu v našom každodennom živote. S jej programmi financovania, v ktorých sa usiluje o aktívnu účasť občanov na politických, ekonomických a sociálnych rozhodnutiach na územia a v komunitách, v ktorých žijú. Projekt Young Project Coordinators Grow Up je toho konkrétnym príkladom a vysvetľuje, aké výhodné je žiť v Európskej únii. Mladí ľudia z 5 európskych krajín pod vedením Talianska, facilitované s partnerskými organizáciami so skúsenosťami s priebehom európskych programov, súťažili v navrhovaní série návrhov, ktoré čakajú na svoju kandidatúru v ďalších európskych výzvach. Nasleduje ich krátke zhrnutie. Je tu aspekt, ktorý zasahuje do projektovej aktivity všetkých skupín zapojených do príslušných workshopov lomka krajín plánovaných v projekte Young Project Coordinators Grow Up. Vyjadrené očakávanie, že Európa a dialóg medzi jej komunitami môžu predstavovať sľub možnej budúcnosti pre každého. To bol náš zámer pri navrhovaní projektu Change the World Around You na českom workshope, pretože sme skutočne presvedčení, že iný svet je možný, uvedomujúci európske proroctvo s dialógom, priamej účasti, občianskeho protagonizmu a odkazu v našich rozhodnutiach na inšpiratívne princípy Európskej únie. My Slováci zdieľame prístup našich českých priateľov k novinke navrhnutej Európanom Konštrukt s pre nás podstatným doplnkom navrhnutým v návrhu projektu Renewal of Community, obrana a posilňovanie kultúrnych koreňov vlastnej komunity, akou je tá v Kisuckom Novom Meste, rovnako ako my sme presvedčení, že silné identity sú predpokladom solídnej európskej občiansko- a politickej komunity obohatenej o rozmanitosť. Jedna z tém vyvinutých na našom projektovom workshope v Portugalsku je úzko spätá s projektom Young Project Coordinators Grow Up, z ktorých náš návrh Connection Need Can Action predstavuje následný vývoj, navrhovanie, plánovanie, implementácia a hodnotenie užitočných nástrojov a techník na zabezpečenie úspechu projektov Erasmus. Environmentálny problém je jednoznačne tiež dôsledkom ľudského správania, ktoré nedbá na zachovanie rovnováhy v ekosystémoch. Najviac si toho ste vedomí vy mladí a veľmi mladí ľudia. A toto sa odráža aj v počte návrhov projektov vytvorených v projektových workshopoch tohto projektu. Je to pravda. Znepokojujú nás katastrofické udalosti, ktoré sa dejú v každej časti Zemegule, ktoré sú nám prinášané na vedomie každodenne cez médiá. Ale čo nás zaráža viac, až si myslíme, že je to šialené, je povrchnosť a ľahostajnosť politických činiteľov, pripravených na deklamácie a neochotných prijať skutočné protiopatrenia. Ako tie, ktoré navrhujeme my, talianski účastníci s projektom Smart City and Sustainable Planet, v návrhu na chov a spotrebu mäsa a rozhádznych plastov. Nie moc rozdielný je aj jeden z návrhov vyrobených v našom laboratóriu v Českej republike. V koncepte návrhu projektu Don't Be Afraid of Change sme riešili problematiku životného štýlu a ako bojovať proti stereotypom diktovaným zvykom myslenia a správania na zdravú a plnohodnotnú kvalitu osobného a komunitného života. Predsudok, v ktorom žijeme, je, že prírodné zdroje sú nevyčerpateľné a že každodenné voľby o stravovacích návykoch, spotrebe a obrane zeme a jej produktov môžu byť užitočné, ale v konečnom dôsledku nie je nahraditeľné. Ma in fondo non indispensabili.
Jedna z projektových línií, ktoré sme vyvinuli v Portugalsku s návrhom Save the Environment, Become a Green Hero, bolo to aj pre nás environmentálne zamerané. Urobili sme to tak, že sme si určili sociálne poslanie pre nás mladých ľudí, ktorí zastupujú a odsudzujú rastúcu drámu klimatických zmien a zaviazali sme sa byť ambasádormi environmentálnej udržateľnosti v Európe a vo svete. Nebolo tomu inak ani u nás Talianov. V dielni v Norcii, mesto svätého Benedikta, patróna Európy, vypracúvali sme návrh Spot Quake, Yield of Life. Avšak uhol pozorovania, ktorý naša skupina zvolila pre životné prostredie, bola odlišná od environmental question, chápanej ako uvedomenie si jeho zhoršenia. Namiesto toho sme vyvinuli aspekt jeho valorizácie a ako sa toto predstavuje hnaciu silu rozvoja udržateľnej a odolnej spoločnosti k zmenám. Dva návrhy projektov, ktoré vytvoril litovský partner, boli zaujímavé pre hodnotiteľov projektov, len zdanlivo dvojaké, ale namiesto toho obe argumentujú o problémoch mládeže a potrebe prekonať kultúrne a behaviorálne stereotypy, ktoré je na čase riešiť. V našom návrhu projektu s názvom How to Leave the Stereotypes Behind sme identifikovali kategóriu stereotypov ako hranicu, z ktorej môžeme uniknúť mentálna a behaviorálna lenivosť, o ktorej si myslíme, že nepomáha rastu či individuálnemu alebo rastu našich komunít. Medzi mnohými stereotypmi, o ktorých sme diskutovali, je jeden, na ktorom sme sa zhodli, že je potrebné sa ním zaoberať a odstrániť ho. A to teda, čo sa týka pohlavia spoločenskej nadradenosti muža vo verejnom aj súkromnom živote. Náš ďalší projektový workshop Think Healthy, Feel Healthy vyvinula tému, ktorá je dobre prepojená s kategóriami stereotypu a predpojatosti, duševnej tiesni a neprispôsobivosti mládeže. Pozvanie do Think Healthy and Feel Healthy, ktoré naša pracovná skupina cítila potrebu riešiť sama seba a urobiť to predmetom prípadného projektového návrhu pre európske výzvy, je výsledkom nepríjemnosti, ktoré si podľa nášho názoru zaslúži pozornosť rôznym úrovniam a opatreniam kompenzácie a starostlivosti o obnovenie subjektívneho a komunitného významu pre mnohých mladých ľudí. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Erasmus plus European Youth Together a realizuje ho GSI Italia v partnerstve s portugalským združením Embaixada da Juventude, litovským združením Tavo Európa, českým združením ICM Jindřichův Hradec ZS a slovenským združením SITE. Smart City. Connection. Think healthy, feel healthy. The world around you. How to leave stereotypes behind. Sport Quake, a jolt of life. Don't be afraid of change. Renewal of community life. Save the environmental, become a green hero. Giovani progettisti crescono!